objemom 1,6. No a toto je už zaujímavý duet. R32, ak si dobre pamätám, meno je to pán Pap, ktorý nám štartuje asi tretíkrát, takže zoznamuje sa s asfaltom. Takto to má byť. Keď je to zohrané, tak sa môžete zúčastniť i meraných tréningov viackrát. Na druhej strane Fiatka 120. Tam vieme, že máme motor do 1.3, atmosféra na krásnych dvojičkách Vebroch so sériovou lačkou. Každopádne bude odštartované a nemáme dobrú pravú stranu, počkáme si. Pravá strana je... Není sme dobre na pravej strane. Ešte kúsoček a je to OK, bude odštartované. Asi hovoria tiež o niečom, obidvaja profi asi. Jedno v kategórii R32 je dosť vysoký objem, druhá 127 Fiatka s objemom 1,3 atmosféry.